Numizmatický život na Slovensku výrazne ovplyvnil ustanovujúci zjazd Slovenskej numizmatickej spoločnosti za účasti 200 členov 16. a 17. mája 1970 v historickom ústave Slovenského národného múzea. Začiatkom roku 1974 bol založený numizmatický kružok aj v Humennom, ktorý sa v roku 2008 transformoval na pobočku Slovenskej numizmatickej spoločnosti. Vrcholom jej činnosti bolo usporiadanie Medzinárodného numizmatického sympózia. Na útorkovom stretnutí našich numizmatikov bola zároveň vernisáž výstavy prezentujúcej 40 rokov numizmatiky. Jej súčasťou sú numizmatické pamiatky ako mince, medaily, publikácie, odborná literatúra. Pretože k hlavným činnostiam spoločnosti patrí starostlivosť o záchranu numizmatických pamiatok na Slovensku, napomáhanie členom pri budovaní ich vlastných numizmatických zbierok a rozširovanie poznatkov získaných vedeckým výskumom. Výstavu môžete vidieť v priestoroch knižnice Vyhorlackého múzea.